Tak ahoj, milí priatelia. Pokračujeme ďalej, Forest. No, dneska. Dneska sa konečne vyberieme do rytnej diery. Pretože ja som samozrejme ešte raz vliezol do tej jaskyne poslednej. A konečne som našiel aj tú poslednú časť, čiže poslednú ruku tejto figurky. Takže konečne tú figurku máme. Ja... som musel samozrejme prejsť ešte raz všetky tieto pivnice, tieto jaskyne, ktoré tam boli. Takže som náhodou niečo neprehliadol a samozrejme, že som niečo prehliadol. Takže keďže máme hračku, dneska milí priatelia, môžeme pokračovať ďalej. Takže ideme do jaskyne, no a ideme zachrániť, neviem či Timmyho alebo koho, ale ideme sa proste tam pozrieť. Ale v prvom rade ideme si vyrobiť ešte nejaké tie veci. No a dneska si vyrobíme váček, no a vyrobíme si taktiež tou lec. No a po prípade, keď sa nám zvyšia kože, tak si môžeme vyrobiť aj vak na malé kamienky. Boty z králiči kúže, toto robiť nebudeme. Možno na budúce v ďalších častiach nejakých by sme teoreticky mohli aj to spraviť, ale dneska ideme na tieto veci. Takže prvý váček dvakrát, zajačinka. Máme. Do toho môžete samozrejme dávať nejaké bobuľky, či modré, ktoré sú jedlé, alebo biele, ktoré sú jedovaté, potom sú tam ešte nejaké iné bobuľky, čiže z toho môžete kľudne robiť. Ďalšia vec je toulec, na to potrebujeme trikrát zajačinku, raz, dva, trikrát zajačinku a jedno lano. Takže máme aj toulec, toulec je na šípy, čiže oproti týmto šípom potom tu budete mať ešte viacej šípov, no a nakoniec si môžeme ešte vyrobiť vak na malé kamienky, čiže tam potrebujeme jedno toto, jedno lano. Up. Tam máme aj vak na malé kamienky, tým pádom tu na tých malých kamienkov budeme mať opodstatne viacej. No a máme to ešte dvakrát. Dvakrát králiči kúžu, viacej ju nemáme už, čiže ešte jednu budeme potrebovať. No a potom by sme si mohli postaviť, alebo postaviť, urobiť aj tie botičky z králika. Takže toto na začiatok, takto. No a ja som tu samozrejme dokončil ďalšie premostenie. Takže opäť sme trošičku pokročili, pozabil som nejaké tie zmrtky, narobil som si hardmore, pretože si myslím, že táto záverečná časť, ktorá nás momentálne čaká, bude docela dosť ťažká. Ja sa ešte pozriem, ako sme na tom s jedlom, nič moc, takže pôjdeme ešte si zobrať nejaké jedlo. Aby sme toho mali dostatok, pretože toho jedla nikdy nebude dosť, si myslím. Zoberieme nejaké králiky, nejaké meso. Ešte môžeme niečo zobrať? No, ešte môžeme, stále už nemôžeme. Dobre, takže zásobení sme. Ja si myslím, že jedla máme docela dosť, tak sa môžeme vybrať. Ako sme na tom s týmto zvodou? Na 100% naplnené. Tak poďme teda. Ja som si prechádzal obidve trasy. Jedna trasa, ktorá je kratšia, ale tá je trošičku strmejšia. Ale my si prejdeme cestu, ktorá je originál k tomu prechodu do rytnej dierky. Čiže ja vám ukážem tú cestu originálnu, ktorá je prakticky nie že ľahšia, ale taktiež sa tam nachádzajú nejaké tie zmrtky. Ja som samozrejme tam tie zmrtky už všetké pozabíjal, nič tam už nie je, je to čisté, čiže vám ukážem len ten prechod. Čaute hoši, ja idem preč, keď chcete, tak choďte tam. Tam máte kolotoče pripravené, natiahnuté, takže môžete sa aj studne zahrať. No, tak. Ideme na to. Prejdeme si tú originál cestu, no a keď budeme mať chuť, tak si prejdeme po prípade aj tú ďalšiu, ale asi nie. Tu by ste si mohli relatívne kľudne sa aj sami nájsť. To nie je také zložité tam mať ísť. Toto tu je to trošičku komplikovanejšie, pretože docela dosť som to dlho hľadal aj ja. Ale nakoniec som ju našiel, tú cestu. Vyberaj nejaké mince, hodinky mi nedáš. Fajn, bomby máme dosť. O, veľa nie. Dobre, kašleme na to. Ideme na to. Takže, tady to zídeme dole. No, a jak zídete úplne dole, samozrejme posledným lanom úplne dole sa dostanete. Tak idete stále rovno po tejto chodbičke, nikde nezaliezajte, prejdete týmto prechodom. Natuším, že bude ďalší zostup dole, podľa všetkého pravdepodobne áno. Ďalší zostup, pretože my sa potrebujeme dostať, tak povediac, tu na.
Hej, tu na, do tejto diery, čiže podľa tejto diery viete, že musíte ísť tady to dole, že idete správne, chcel som povedať. Počkajte, môžeme si doplniť flašu, môžeme, tuto zoberieme, šup, poďme ešte dole. Sme v cieli, pôvodne som myslel, že tu na sa to ide, ale nie, musíte pokračovať ďalej. Samozrejme, keď ste tu ešte neboli, tu na budete, máte dosť príšer, v minulých častiach by ste to videli. No a držíte sa vľavo, samozrejme tu na hneď prvý priechod vľavo, tu keď prídete, máte tu zase prebednené s úzdeskami, to rozbijete. No a prídete na to, že tá cesta samozrejme pokračuje ďalej do ďalších útrop. Netreba sa toho báť. Je to jednoduchá cesta, tu na sa zatiaľ nenachádza nič až tam na druhej strane. Toto len predplavete a na druhej strane sa už nachádzajú prví zmrdi. Takže jednoducho, tam už to bude o trošičku ťažšie, s tými potvorkami, tam už kleckami budete musieť bojovať, ale dovtedy, pokiaľ to máte vyčistené, tak je to fakt čisté. Takže, farbu sme zo seba zmili, pretože sme vo vode, takže červená farba nám už nepomôže. Či nejakú ďalšiu nájdem, asi pravdepodobne nie, ale to zase nevadí. No a samozrejme pokračujete ďalej, tu na budete mať nejakú tú stenu. Tu na budete mať samozrejme nejakú tú stenu, takže tu budete musieť rozbúchať. No a tu už máte postup ďalej, ako idete. Tu budete mať prvú zmrdka, ktorého ja som samozrejme zabil. Neviem, či tu boli jeden alebo dvaja, už si nepamätám. No a napravo, keď sa budete držať, už samozrejme máte dvere, no a tu na máte túto dierku, cez ktorú sme sa pozerali, hej, aby ste mi verili. Tak, tu je tá dierka, bez ktorú sme sa pozerali, že tu na potrebujeme samozrejme ísť. No a držíte sa vpravo, prídete tu na dverám, budú samozrejme zavreté, zoberiete kamene, položíte ich hore, dvere sa vám otvoria, no a pokračujete ďalšou chodbou, tu zase budú nejakí tí zmrdkovia, zase ďalšie dvere, otvoríte to s kamienkami, prejdete ďalšou chodbou. No a až sa dostanete prakticky o chvíľočku do rytnej diery, my tam už o chvíľočku budeme samozrejme, takže toto si tu ešte prejdeme, pokiaľ nemáte nožičku, tak si zoberiete nožku. Ej, tá nožka sa tu respawnuje stále, takže buď si ju zoberiete alebo nie, zoberiete si ju aj na budúce. Jo, môžeš. Tak, postavíme si shelter. Spať nebudeme, ale uložíme si pre každý prípad hru, pretože nikdy nevieme. Ako sa nám to podarí, aby sme zase nemuseli absolvovať tú cestu, tak si ho tu jednoducho postavíme a necháme ho postavený. Dohrejeme sa, no a ideme sa s nimi pomojkať. Je večer. A ideme, keby nie. Prečo by sme nepošli? We'll be right back.
Hop. Tu jsem. Čau. No vidíš to. Ale zobral si mi armor. No a co si mi zobral? To mi čo? Hneď vrátíš. Tak. A počkej, dáme si armorik jeden. Čestně. Tak, aj šípy. Nech to máme. No a môžeme ísť ďalej, milí priatelia. Takže cesta pokračuje tadialto. Takže dáme si katanu. A. S Bohom svetlo. Možno, že sa už nikdy neuvidíme. Hop. Tu je taký prechod. Tady ideme do podzemia. Tak. Sme tu. Máme si dole přístroj. Urobíme si ohníček, protože nám je docela dost velká zima. Pojď. Zapal to. No a zohrajeme se. No a jdeme ďalej. Tu bude velká bitka. Takže pokud dvojdeme na určité místa, tak já se vám samozřejmě ozvem dovtedy. Já se tu budem prebíjať, jako se len dá. Protože na to, že by som vám toto mal celé zosnímať, tak to bude docela dosť dlho trvať, takže to zase si nemôžeme dovoliť v našich videách. Takže vy si to budete musieť prejsť samozrejme sami, ale bude to docela dosť náročné, takže jednoducho si treba sa na to pripraviť. Armor máme pripravený, všetko máme pripravené, takže môžeme sa kľudne do nich pustiť. Tak ja idem na to, milí priatelia. No a vy vám odporúčam tiež sa na to pekne pripraviť. No, tak ukáž. Čo sa to tu nachádza? Várajme. Tajné chodby. Dobré. Tak čo nás tu čaká? Konečně trošku civilizácie po dlhej, dlhej dobe, ty kokos. Takýto barák by som bral hneď. No, pozri sa, červená farba. Nastíme. Viete, nezoberieme, nič iné nemáme. Fajn. Ideme ďalej. Fotečka. To je tu dievčatko z tej fotky. Megan. Ta tá deva volala. Krížiky, vy ste ju asi uctievali, čo? To je nejaký pošahaný kult, toto tu pravdepodobne takto vyzerá. Teraz počítam, že asi tá ďalto, jedna cesta tu nie je. Asi myslím, že dostať sa tam musíme aj tak, či chceme, či nechceme. Tu nás sa skrývali nejakí ľudkovia. Nejaké deti, niečo tu je napísané, ale to zobrať nemôžeme. Tak, poďme ďalej. Toto tu je kuchynka. Ale... Vidíme sa. Hej, jedlo. Neskazené. No, to sa môžeme aj nájsť. Pozeráme, čo tu nájdeme, ale asi pravdepodobne nič také dôležité. Ale toto je základ, ľudkovia. Pesne. Peňazí máme dosť. Ojoj. Až veľa. Tu môžeme byť do nekonečna. Ešte nám treba. Ešte nám treba. Aj. Ešte daj jednu. No už nie. Dobre, jednu vypijeme. Tady to si zoberieme. Tuto čo dáva? Tyčinka. No vidíte, keď máte dostatok peňazí, tak tu nás si to môžete kľudne nastřádať, ale my na to zvysoka ento to tom kašleme. Tu nám máme čo, nejaký džús, alebo čo to tu je. Tu na prakticky sa asi nenachádza nič také, čo by stálo za to. No takže ideme. Ideme ďalej cestou hore. A pokračujeme ďalšími cestičkami, necestičkami. Je tu niečo, čo by stálo za to, nejaké handričky, tak to zoberieme. Boli asi deti pravdepodobne, pretože sú tu nejaké slniečka, obláčiky, kvietočky, dúha. Tu to boli, počítam, hej, no jasné, že tu boli deti. Hej, deti! Ideš odo mňa!
Ty posvora jedna, budeš tu po mne skákať. Podajte. Už si mi zabral jedno životné bytě. Rozsekám ťa, rozsekám ťa. Teďka? Ale prestaň už. Tak už tu nikto nie je, doprčiť s tebou. No toto zober, zataraz to. Tak. Uj, nepovieš sa na slinčine, prosím ťa. Bože, čo sa tu stalo? Pas tu ale je. Čo ste sa hrali? Na haňačku, čo? Cez sklo. To sklo nebolo kvalitné, čo? Asi nie, pravdepodobne. Asi pravdepodobne nie. Tuto niečo budeme mať. Jasne, je tu. Poď. Kde si? Tak rýchlo si zhorel. No tak to je teda neskutočné. Na jednej strane je to dobré. Aj armor sa zíde. No, armor sa zíde, hovorím. Dobré. Aj armor, aj šípy. Jeden šíp, jeden iba šíp. Fajn. A poďme ďalej. Ešte čo, dáme si túto zbraň radšej pre istotu, pretože fakt neviem, čo tu môžem čakať. Alebo nie, dáme si katanku. A ideme ďalej. Uj, koľko to má očí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 očí to má. Hába, ďoura očí. Ale ukáž sa, kde si? Môj zlatý, poď, daj mi ten klacik. Ja si ten klacik zoberiem s prepáčením, díky. Je tu ešte niekto? Nie je. Nie je tu nikto. Okay. Ale, zase ďalšie zmrtky, pozri, oli vás, tu je teda. Zabijeme všetko. Všetko mŕtve? Čisté? Vzduch čistý? Ukáž. Svetielko. Oj, čo je? Svieť, prosím ťa, svieť. Uber handru. Čo nám zíde? Nájdeme tady alto. A sme tu. No počkaj, nemáme svetlo. Ja si vymením baterku. Ale no tak, no vidíš to, a ide to. Super. Čo to tu máme? Máme tu niečo, čo by stálo za to? No asi pravdepodobne nie. To je nejaký prístroj, podívaj sa. To je nejaký prístroj.
No, takže podľa všetkého my tu potrebujeme dostať asi pravdepodobne nejakú... nejakú osobu. Nech sa pozrieme, počkaj, do toho našeho denníčku, kde to vlastne píše. Tuto. Proskoumej jeskyni zavrtu, proskoumej jeskyni nažím se. Najdi novou oběť. Přesně, najdi novou oběť. No. Tak to teda... Takže tu napotřebujeme dostat někoho, aby jsme oživili Timmyho. Pravděpodobně podle všeckého. Megan Cross. Bye Megan Cross. Tu má je něco. Odtady jsme přišli všakže. Jasně, odtady jsme přišli. Nie, tak ďal sme neprišli. Tak ďal pokračujeme ďalej. Fajn. Hej Hoši. Poďte Hoši. No. Frajer si, čo? Ja taktiež. Počkaj, musím si dobiť staminku. Oli, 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 no. Hop, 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 hop. No, už. Poďme vyskúšať týhoto, že či tam náhodou tohoto dáme, ale o tom velice pochybujem. Ale vyskúšať teda môžeme. Nie. Toho tu nedáme, šmejda. No, tu si dáni Aleš. Nikde nechoď, ja sa vrátim. Možno, neviem. A poďme ďalej teda. Poďme ďalej, tamto sa vlastne dostaneme. Na to fakt veľmi zaujíma. Na nič. Na nič. Už nie je nič. Á. Ale, ale, Daddy. Daddy je veľmi zlý ujo. Neviem, či som to ja, alebo niekto iný v tejto hre. Ale niekto to určite bude. No a čo to máme tu na... OK. Podívajme sa, koľko jaskyň všade dookola. Kúrňa. No. Ale nie, milí priateľe, ja viem, čo ma tu čaká, takže... Tu na prakticky je to už taký záver. Ona totiž to hore je dievčatko, ktoré je šíriteľom toho celého zla, tak povediac. A my potrebujeme dostať do rúk čo? Daň. Ha! Na toto som si šetril všetky fléry. Jedine na teba. Tak. Ako zahovorí, pomáhajte nám všetci, aby sme to zvládli. Aby sme tu beštiu zabili. No a ja sa idem s ňou na chvíľočku pomojkať, takže príjemnú zábavu pri mojom umierení. Ja si myslím, že zomrie minimálne 6 krát.
vydrž, kočko. Použijeme na teba zbraň. Ejíta, bim. Au. Dostal. Yes. Hej, šmejtky, malé. Zomri. Nejde. Dobre, no. Takže. A my si to vám zatrepal. Teraz vás zatrepem, vy potvory jedné. Lízké jedné potvory jedné, porám to nepocem. Mrně. Ještě někto. Dám někdo už. Ty potvora jedna. Išta, to sa z teba vyklilo, dievčatko moje zlaté. No a ideme to vyskúšať. Či náhodou nepomôžeme našemu chlapcovi s ňou. Keď síce nie je živá, no je mŕtva teda. No vidíme. Poďme. Tak ukáž. Pomôže to alebo nie? Nepomohlo. No. Dobro. Takže. Kartičku si môžeme zobrať. Samozrejme. No a my sa vyberieme samozrejme touto cestou. Tak, poďme ďalej. Toto nás tu vlastne čaká. Ja si myslím, že asi nič také dôležité. Samozrejme, milí priatelia, ako som hovoril, táto časť má dve konce. My si teraz prejdeme prvým koncom. No a potom samozrejme si prejdeme aj ten druhý koniec. No, tak sme tu. Vyskoč hore. Aj tohle dýchací prístroj. No, tam máme kamienky. Poďme. No, ale nič nevidíme, takže... Takže dáme si druhé baterky. Šup. Hop. No, už je to lepšie si myslím. O trošičku nie o veľa, ale o trošičku áno. Takže poďme. Tu nás sa niečo stalo veľmi dôležitého. Čo ste robili? No... Ste sa skrývali pred niečím, čo? Prečím ste sa skrývali? Čo to tu je? Že ste sa tu takto skrývali? Tamto dole asi pravdepodobne niečo bude, takto vyzerá. Má to nejaký význam, toto tu pravdepodobne. No neviem. Každopádne ideme ďalej. Nebudeme sa tu nás týmto zapodievať. Ideme ďalej. Červené dvere. Výťah. Tak poďme, bude aj nejaká hudba? Asi nie. Žiadna hudba. Krásny výťah. Veľmi pekný výťah. Voila. Zimný biom. Vždycky ma to zaujímalo, alebo teraz ma to momentálne fakt, že ešte viacej zaujíma. Prečo my sme to z dola nevideli? Toto tu hore? Nemalo na to nejaký dôvod, veď tamto sme bývali my dole. Ľudkovia, pozrite sa. A ten baterko by sme mohli dať preč, nie? Si myslím, že áno. Už netreba. No a tuto je pravdepodobne už tá naša centrála. No.
No a podľa všetkého má táto hra dve konce. Toto je prvý koniec. A túto je druhý koniec, takže my si najprv urobíme tento prvý koniec, no a potom samozrejme budeme pokračovať aj tým druhým koncom, takže najprv si prejdeme ten prvý koniec. My next guest is a TV star, author, and real-life plane crash survivor. Here to talk to us about his new book, Rescue, along with his son, Timmy. Please, give it up for Eric LeBlanc. Nice to meet you, man. That's one hell of a story. So let's jump right into it. You've written a harrowing tale of survival and adventure with a plane crash. Look, you can see it on the cover. I feel like you're really blurring the lines here between fact and fiction. Oh, is that the axe? Hey, do y'all want a demonstration? Okay, we've got a setup right over here. Come on, don't leave me hanging. Come on, everyone. All of you want to see this too, right? What do you say? Come on, everyone! Yes! All right, grab Timmy and let's head on over. Watch your step now. I got my axe. Where do you hold this thing? Oh, like this? Here we go.
Huh.